priatelia, momentálne sedím v Bagri CT38 Pro. Trošku to skúšam. Taký displej, čo pípa aj málo nafty, musím doliať. Má to klimatizáciu, nejaké také rádio, ovládané joystickmi. Celko sa mi to pozdáva. Stroj. Na to rýchlo upína hydraulicky, čo je super, nemusíte nikam vysedať. Ovládanie aj nohami, keď ide preto. Trošku z tohto vysadneme. Tak sa nešmyknem. Ja trochu vám to vonka ukážem. Taká je CT38 Pro. Motor to má Yanmar, 27 kW. Krásny stroj. Nádrž, hydraulická nádrž. Tuto sa zámkol.